Pretože vidíme, že to je dobrá myšlienka, chceme ju takto podporiť. No, my sme zo Žiliny a sme aj z Kotešovej, aj z Višňového. Sme takí poskladaní, sme jedna veľká rodina, ako vidíte. A vo vlaku sa ako cestovalo? Veľmi dobre, veselo. A atmosféra bola výborná. Bol program, takže mali aj trošku zábavu, deti. Sme spievali A čo si spievala? pravú ruku pred. Drobcia, vy mi poviete, odkiaľ ste prišli? Trnavy. A s kým si tu prišla? S mamičkou, s otcom a s bratom a sestrou. Lebo nám záleží na tom, aby život bol chránený. Od svojho začiatku až po koniec. A všetko, čo s tým súvisí. Že môžeme vyjadriť svoj názor. Podkrývaní ja bývam. Ona býva v Podkrývaní, tadiaľ je. A koľko máš rokov? O jeden viac ako v Lani. Najvyššia spoločenská hodnota je život a od neho sa to potom všetko odvíja, všetko ďalšie. A život ako taký. Život je krásny, takže kto má rád život, môže podporiť túto akciu. A ten hlavný dôvod je spoločne vyjadriť podporu životu. Takže ja zmenej tie hodnoty, v ktoré verím, tak ich takto preukázať aj navonok, aj takýmto spôsobom. A v prvom rade je to vďaka za život, teda poďakovanie za život. Takže ja to vnímam aj toto spoločenstvo nie ako nejakú manifestáciu, niečo, že ideme nasproti, ale ako poďakovanie, ako svedectvo našej vďaky za život. Áno, sme za život a preto sme aj prišli tu, aby sme podporili túto iniciatívu a možno raz mali aj my nejaký život navyše. Pretože slúžim vo viacerých aj spoločenstvách, aj tak ako dobrovoľnička a dobrovoľníctvo mi naozaj veľa dáva a chcem podporiť svojimi vlastnými silami túto akciu, pretože je to, ja si myslím, že naozaj veľmi potrebná akcia a veľmi pekná akcia.